Všetci hovoria o kolagéne, ale vieš, čo sa s ním deje v tvojom tele? Bežný kolagén z potravín alebo doplnkov je veľká molekula a telo ju nedokáže priamo využiť. Ale ak takýto kolagén podrobíme procesu hydrolízy, kde slovo hydro v preklade znamená voda, molekuly vody v ňom narušia chemické väzby a vznikne kolagén rozložený na malé proteínové reťazce nazývané kolagénové peptidy. Tie sú tvorené niekoľkými aminokyselinami. Tieto peptidy sú oveľa menšie ako molekuly v natívnom kolagéne, čo zjednodušuje ich vstrebávanie a telo ho dokáže stráviť a vstrebať cez črevnú stenu až do krvného obehu. Tie pôsobia ako signály pre telo, stimulujú bunkové továrne kolagénu k tvorbe nového kolagénu tam, kde je potrebný, napríklad v pokožke, kostiach, šlachách, väzivách aj cievach. Možno sa pýtaš, prečo je vhodné užívať kolagén spolu s vitamínom C? Práve kvôli tejto fáze procesu. Vitamín C je kľúčový kofaktor pre enzymy, ktoré umožňuje aminokyselinám správne sa spojiť do stabilnej špirály. Tento proces tvorí stabilné kolagénové vlákna, ktoré sú pevné a pružné. Vitamín C nie je jediný kľúčový kofaktor v tomto stavebnom procese. Dôležitý je aj zinok, meď, horčík aj vitamín B6. Nakoniec aj tak tvoje telo určí, kde a ako účinnú látku z kolagénu využije a nie nápis na liekovke. Štúdia z roku 2018 skúmala postmenopauzálne ženy, ktoré užívali 5 gramov kolagénu denne. Po roku mali výrazne zvýšené hustoty kostnej denzity, zatiaľ čo kontrolná skupina, ktorá kolagén neužívala, zaznamenala mierny pokles. Kolagén si tvoje telo tvorí samo. Stačí mu dať len správne podmienky. A ty podporuješ svoju tvorbu kolagénu každý deň stravou alebo doplnkami?